No, a čo by to samozrejme boli za replaye, keby chýbal e, môj obľúbený e, Bart. Jean Bart. <laughs> e, třikrát promíchať a netrepat. Či, jak to bolo pro, promíchať, ja neviem. Niečo z toho, to je úplne jedno. Nie, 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 <laughs> nie. Drifterzy. Dobre, aj tak. No. E, divize, Brňáčik, Galbu a Triduby. Ivan? Počkaj, to som ešte asi nehal moc veľkú rýchlosť. <laughs> Jak to bolo? Spomal máš pri vysokú rýchlosť. <laughs> Vnímam ju. Len uh, klávesov insert. No dobre, poďme. E-booky? Broadside? Uuu, hneď z úvodu? ňam Reloader aktívny? No dobre, tak to nebudíš. Toto je... A presne to som hovoril v minulom videu na Vincentovi. Zober si tú srandu, ide ti Brodside proste a akože krížniček, ty mu tam šupneš salu a pečiek. Apečka ti zatrolia doslova do písmena a nič. A typek sa ešte volá Kraken the Titan. <laughs> mm, aj to, to sú iné zábavindy. Mm. To je iná srandinda. Pozri sa. Fú. Bart Jambart, čo robíš? Ja, jak to strieľaš, Bartik? Však pekne strieľa aj ty. Brodside, ty volej tam Marco Polo, ale e buky by som tiež asi rád doklepol. No poď. Mm, tak to nebude doklepavačka, ebooky nám dohorí. To end. It's the end of the world, as we know it. It's the end. Ty vole, divaj sa tých cieľov pred sebou normálne. Vánoce prišli tento rok drýva? No, poď. No, nejdeš. Ty couváš. Kto couvá, nehraje. A? Takáši. Ale cez skalu. No. My sme stále spotnutí. Neviem na koho, asi na, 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 na Bismarck. Máme velikonský uh, spot. Preletí to už teraz? No a poď teraz. Či, či ďalší križniček Brocaj dostane to, čo by mal do Brocajdu? Eh. <tosť> tak ne. No dobre, prečo si mi poslal ten replay? Ďako, to si mi chcel ukázať tieto faily? Ja samozrejme ako to dopadne, hrám na vás divadlo, pretože ...jako, e, tu je to je jednoznačné, ja viem, ak to dopadne, inak by to tu nebolo, ale je ako takýto špatný úvod, no fuj, lol, no to bolo hore, tak, až sa ti neotočilo, no teraz akože všetci sú pred tebou, to zase není, akože Bard je, Bard je výborná loď na to, aby naháňala aj nemákov, na to, aby tankovala aj to ako na to sú iné lode nejak Bard. Bard, John Bard je, má obmedzené možnosti, e, ja mám to loď, ja ju milujem, ale, ale fakt, akože musíš s tým doslova, že, že e, grow your balls a proste nabehnúť tam na ako a povedať si, že OK, chlapci, e, this is one way a ideš, vieš. Jakože e, neriešiš, nepýtaš sa, proste trestáš. No konečne, salva za 10 tisíc, hurrá. Hurrá, teraz sa snažíme docúvať. Pretože ako náhle vôjdeme dopredu, tak to je akože samovražda. Normálne by som ti povedal, že Mizuri ti ide broadside, vybehní na ňu, ale... Ale realita je taká, že ako náhle by tam vybehol a podľa toho, jak sú tu jedné si vedľa seba, tak to by... To by nebolo úplne najrozumnejšie za jednu Mizuri, to by sme sa doslova, že vymenili za chvíľu ešte plus Bismarck môže mať sekundárky. A fakt Bartik na toto není úplne stavaný. A tie francúzske bitevky, alebo, alebo takto, Barda Buržuň a majú veľkú výhodu v tom, že majú reloader na hlavných delách, alebo batériách, hlavne batérie, čo? čo <lážený> Ja som autista, normálny pristávam, bohu, ja som normálne, kámo. Nejakú tabletku by to chcelo sem tam, ale to je jedno. No dobre, počkaj, pokračujem ďalej v komentári. A je pravda, že oni majú reload na tých akože, hlavných delách, ale preto tie diela sú proste slabé, aby ste, predstavte si, že Yamato má reload kamo, že vieš trikrát s Yamatom behom uh, 30 sekúnd na 3 výstrely, no to je bol strašne bordel. <kým> to akože keď si dáš krakena, tak daj, ale to už bude tak koncu k jednej lodi maximálne, to je nie, že by si dal fakt, že prvých 5 kg ty a ja ešte nemacký tým doslova, že čakal na teba. No medzi tým nám to náš tím úplne úspešne kape. Komplet. My máme úplne, že slabých 46, to sme v minulom eh, replay už v tejto chvíli mali cez 130, mám taký dojem. V 10. minúte už tam bolo 200. Uh, tuto máme 46, a akože... Mm, aj toto sme nezabili, okej. Okay. <laughs> Dobre, no. <clears throat> tak. Uh, tak, uh, mi asi poslal iný replay. <laughs> Lebo tento replay na ten výsledok, čo tam je, nevyzerá, álo? Čo sa to čo, čo, čo sa dalo? Ty si... Ty si ty, ne, ty si tam Bartnovi niečo šupol tajne, si niekde slačil, že insert dublons a potom sa to udialo, alebo čo sa tu deje? Ty kokos, ale ako rozptýli ti to hádže na tej lodi neskutočne, no fuj. No. Jako no brokovnica hadr, ty vole. Pekne. No, taká Hashi Broadside, 56. krát. No. Stále sme pri ostrove. Ono, ono, to, to, uh, akože... Island Gaming. No, konečne. Je to tu, hurá. Tento, akože... I'm a island boy. <laughs> Neviem, či ste to niekto videli, ale kto viete, čo som práve zaspieval. Jak to bolo. Jak to je ako top. I'm a Island Boy, kámo, ešte keď to, ešte keď to robil Snoop Dogg s Kevinom Hartom, keď to komentovali, no ja som normálne, normálne som si skoro cvrkol, no a je to tu, znova Bart, ty vole, sa, tak my, myslím, že Island Boy ti nepomáha, keď to spievam, každopádne náš tým proste bráni to cečko a my sme fakt ako, že skoro jediní vpredu, to není situácie, v ktorej by si chcel byť, hlavne taká, že s torpedami není úplne to, čo proste chceš, do čoho chceš nabehnúť, Plus ti tam ide Marko Polupus, tam plus tam je uh, Karolina ešte teraz vyšiel ten Mainz Ja, Mainz Eee, no poď. Mainz zastavuje, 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 nižšie, tak, dobre, no. Toto už aj vyzeralo na ten výstrel, že tu strelal Bart. Stovka už je doma, chvala Bohu, no poď toho Mainza. Ježíže Mária, no to je jak drotum do oka, ty kokos, fuj, to bolo nechutné. A vidíš, toto je presne to, čo som spomínal v minulom videu. Úplne ideálne, nádherne vystrelené loď čistý broadside, granáty podľa, aj podľa toho zoomu dopadli na stred lode, ale vlastne loďke si neublížil. Hm? A teraz baborať prečo, hej? Jakože, kde nastala chyba vo výpočte a v dopade? Teraz nezmyselne trafené tri granáty z toho stylu. Ako hovorím, toto je proste... Keď sa ťa niekto spýta, že proč, že proč to proste nefunguje, ak by to malo fungovať, no tak ty sa ty povieš. Jo, tak ty sa mne ptáš, proč devenko? Hmm, protože. No a tak to dopadne. Poď, kill, ham. No hurá, je to tam. Tak, konečne sme zaznamenali prvý kill. Kill číslo jedna. Máme 134. Z toho, čo sme doteraz mali prd, tak už je 134. Odzadu je Takahashi. Sa to snaží poprhadzovať do nás. Marco Polo proste to tam drží. No. Harlem je Broadside. Maja je Broadside. Medzi tým uh, torpeda, lietadla, neviem čo. No poď. Maja je tam ešte bičnutá a vycúvava, to by si mohol. To by bola dobrá, akože dobrý blab, takto nakonec. Ham. No, teraz to letí velice úspešne. Toto by mohlo byť fakt, že na jednu. No ham, ham. Há. <laughs> tak nik. Aspoň, aspoň to Citadela teda. Hm? Keď už teda... Keď už teda... Keď už teda... Aspoň Citadela. Ne? Keď sme už nedali ten kill. A je to škoda. A je to škoda, pretože určite by ten kill na to majú potešil. Tam, tam Amagis tou sekundárku zauradovala. A je to také divné, že Amagis zrovna sekundárkou niečo vyžere, ale ako pokiaľ tá hra to zase vyrátala, že netis nemá nárok na, na ten kill a mhm, akože demici si teda nejaký správ, keď už ti také, te, také moné blbosti lietajú z tej lode. Tak tým pádom, mhm, akože, ty vole, toto je proste strašné. To je normálne, normálne mi krvácajú oči z toho. Fakt. Aby loď, ktorá je broadside pod 10 km, ako, no. A odrazu to ide, že? O, odrazu idú tie peny. Ja to hovorím proste, to, je, to, to sú niekedy tak strašne divné výstrely, že ja aj, aj s najväčšou radosťou a, a smiechom na perách a neviem ty vole drátom voku, keď chcem komentovať niečo, niekedy fakt, tak jediné, čo sa mi tisne na ten jazyk, sú proste vulgarizmy, pretože ako to sú tak nepochopiteľné situácie, že prečo, prečo proste raz to trafiš jak úplný pán a druhýkrát tie granáty sú proste, ako keby si ani nestrelal, doslova si vypol monitor a len náhodne stlačam myš a klávesnicu, že čo to spraví. Fakt niekedy je to až nepochopiteľné. To je proste ako veľce zvláštna situácia. No, Takahashi po 97. Tentokrát Takahashi ešte spomalovalo do tých výstrelov, som to videl. No poď už ho zabi, prosím. Nene. No, Vidíte, čo som povedal? Jako Brodsadový krížnik do toho Jean Bart, nemali sme demič a odrazu pozri sa 200 tisíc, ani nevieš, kde sa nabrali. Alebo 198, mala tak akože 200, už to berme. Už sme vyhylovaní na full. Tam už není čo, reloader kompletne vyplácaný na všetko. My čakáme, že či bude prvý Bismarck alebo Karolina, to je akože či bola prvá sliepka alebo vajce. Karolinka pokiaľ pôjde, nám pôjde krásny Brodside, zatiaľ nám ide Brodside Bismarck. Tak poďme to využiť, ale odrazu naše diela sa asi zahriali na správnu prevádzkovú teplotu, pretože inak si nedokážeme vystrliť e, túto zmenu pôsobenia tejto zvláštnej francúzskej a mojej najúplnejšej loďky, ale je to Jean Bart, čo ti poviem. No poď, Caroline a Broadside, no poď za 30, ham. Hm, tak aspoň 12900, keď už nebolo, nebola citadela. Škoda, že nemáme reloader, teda toto je tá situácia, kedy ten reloader je práve tá najväčšia zlo, ktoré tie ľudia majú francúzske. Ale keďže Karolinka si povedala, že ten brocet akože nechá vytočený na no, tu máš? Travma? LOL, <totipulý> bože! Kde sa títo ľudia rodia normálne? Kde? No mi povedzte. Kristové reali. No dobre, čo nevyšlo na prvýkrát, vyšlo na druhý. Konečne, konečne sme tu začali uradovať. Nehasený prvý oheň správne. 600 doma, No, ešte chvíľku si treba počkať s tým ohníkom, to robí dobre, že to nehasí, pretože sekundárky od Bismarcka, najprv treba zničiť Bismarcka, potom treba dať erko. Dúfam, že tak rozmýšľal, keď to hral. To je Bismarck, je dole. Výborne, Kraken odrazu. Ze ničoho nič. Z ničoho nič. 278 tisíc za Kraken. Dobre, a to sme tu pred e, necelými 10 minútami sa chytali za hlavu, že 46 tisíc more a brokovnica z lode. Prečo dával tento replay, ten černý? Čomu? Jakože to, že má rád Barta a my tu máme kúkať. Dívaj sa na to. Dobre. To je ako, toto doslova ti hovorí, že nehač Flintu dožita. Ono tá hra to možno raz preráta správne. A ty sa dožiješ výsledku, ktoré, ktorý by si snáď ani nedúfal v taký pekný výsledok. Chápeš? No. Tak, kde máme Rigu a Harlema? Harlem je napravo. Pri tomto ostrove. A teraz, kde je tá Riga? Mm. Že by Ivan mal arpievko? Hm, mm. svietime. A teraz na koho? Odhalen. Miera na nás aj Harlem aj Riga. Keďže sú len obidvaja, dobré. Harlem dáva lietadielka. dielka. Temu neprešli, Riga je tam a Riga je dokonca broadside ku nám. No. Ešte, tak, no. Ja bych teda dal ešte kúšťok, ale to je ono, to je teraz už jedno, v tejto fáze nemáš hil, nemáš nič, takže... Hohohoho, Ježiši Kriste! Pane Bože! E, kde si si to ty skoval nakoniec? Do prdlele práce, do je toto možné, ty kokos, wow! Dobre, no, tak, 309, no, už je to tu je to tu, čo som videl na tom, na tom endscreene, že ako 300 plus tisíc damage s tými killmi. No, tak to už je iná, tak toto je ako koniec hry, ty vole, od tej polky normálne. Asi napíšem na tmy streamu, nie, že top Bard, ale ako napíšem, že pretočte prvých 5 minút. Kokos, tak toto je iná bomba na tom konci, kámo, tak toto má vyzerať. To je, to je to, čo sme hľadali celú hru. A ešte hľadáme Harlema s tisíc HPčkami. Ktoré nám ostávajú. Počkaj si chvíľočku. Tak. No a teraz už len ide o to, že či mu dáme ešte niečo, kým nás zabije. ešte dostal aspoň dve, takže. Jaj. No dobre. Kokso. Normálne. Normálne. 3 minúty dokonca. Ja si myslím, že to len akože for fun pretože... Ako... Tak to nejak dopadlo. Harlem dostal proste Výkrm od Neptuna und This is how this game will end jako? Dobre, týmto tá hra skončila, každopádne my sa dostaneme na to, čo sme sa chceli dostať, to znamená end screen a end screen, menší monitor, takže máme takýto ten end screen, každopádne 316 tisíc z 9 bitevkov, 6 kg. ako kamaráde ten koniec bol taký, že ja neviem teda čo si tam od od polky hry, ale to, čo si tam do tej polky normálne som trpel za teba, prisám, toto mi robí lodička, chytím, predám, zahodím. Ten koniec, no ne, akože neuveriteľné, 3286 basic spou a to ste boli medzi, medzi sedmičkami, to znamená zasa 4 plus hra v, v, v tíre 9. Neuveriteľné volačo, to čo podostávali, to tak až nakoniec išlo. Jakože fakt pobuchané lode, počkaj, ja sa ešte kuknem, Riga to dostala za 30 900 kompletne full hp. A jakože... no je neuveriteľné, čo, čo tie lode dokážu, toto je doslova replay na to, že, že doslova sa kuknú na to, že čo tá loď dokáže spraviť, že najprv nič, nič, nič. Tvary sa, ja keby si ani nehral, nehral toho úžasného Jean-Barta a potom proste tá loci si povie, počkaj ja som vlastne Bart, Jean Bart. <laughs> a začne to tam proste a mlaska, tak to mlaska, jedno po druhom, to, to bolo dobre. Ten a ten koniec, tá riga, to bol normálne trešnička na dortu. Úplne, úplná šupa úplná šupa, kokosko. Normálne som sa až potešil z toho, replay. hovorím, toto neuverejniť. Jak ideš takýto end screen, že ti dojde, hovorím, no tak to musela byť hra, ale ty vole, ten začiatok, fakt som si skoro uh, nechty obkúsal. Inak mám ich dlhé, potrebujem toho strihať, no nič. Uh, takže, ďakujem krásne, Brňačík, uh, ďakujem ti za uh, uh, poslanie replayu, aj všetkým za tento mesiac, za toho posledný replay na tento mesiac, keďže zajtra by malo byť update. A uh, pokiaľ nebude, tak ešte doplním možno niečo. Každopádne už som vyrozprávaný, dneska tretie video už mi stačí. A fakt díky moc že ste posielali replay, tento mesiac to bolo neskutočne veľa, neskutočne veľa. Vážne bolo čo vyberať, takže kľudne v tom pokračujte a som bude mať veľa videí čo robiť. A gratulka teda k výkonu, fakt GG, veľká, veľká paradinda, ja toho Žambarta fakt akože hodne, hodne môžem. Uh, takže veľká, veľké potešenie moje uh, tak takto nakoniec. No a vám ďakujem za pozeranie a my sa počujeme a vidíme na cviči. Takže diky moc a nejde dobrý, dobrú noc, ale akože papi